Sila slova, 3. kapitola z knihy Hra života a ako ju hrať od Florence Scovel Shinn. Človek, ktorý pozná silu slova, si dáva pozor počas rozhovorov. Musí len sledovať reakciu jeho slov, aby vedel, že sa nevracajú prázdne. Svojím hovoreným slovom si človek neustále vytvára zákony pre seba. Poznala som muža, ktorý povedal: vždy mi chýba auto. Jeho dcéra povedala: vždy sa mi podarí chytiť auto. Keď tam prídem, určite príde. Toto sa dialo roky. Každý si pre seba vytvoril osobitný zákon. Zákon neúspechu a zákon úspechu. Toto je psychológia povier. Podkova alebo králičia noha neobsahujú žiadnu silu, ale hovorené slovo a viera človeka, že prinesie šťastie, vytvára v podvedomí očakávanie a priťahuje šťastnú situáciu. Zistila som však, že to nefunguje, keď človek duchovne pokročil a pozná vyšší zákon. Napríklad, 2 muži v mojej triede mali niekoľko mesiacov veľké úspechy v podnikaní, keď zrazu všetko išlo dole vodou. Pokúsili sme sa analyzovať situáciu a zistila som, že namiesto toho, aby sa uisťovali a hľadali úspech a prosperitu u Boha, každý z nich si kúpil talizman. Povedala som: ach, vidím, ty si dôveroval talizmanom namiesto Boha. Odložte talizmany a vzývajte zákon odpustenia. Pretože človek má moc odpustiť alebo neutralizovať svoje chyby. Rozhodli sa hodiť talizmany do uholnej diery a všetko opäť dopadlo dobre. To však neznamená, že by sme mali zahodiť každú šťastnú ozdobu alebo podkovičku okolo doma. Ale musíme uznať, že viera je tá jediná moc a že objekt nám jednoducho dáva pocit očakávania. Jedného dňa som bola s priateľkou, ktorá bola v hlbokom zúfalstve. Pri prechode cez ulicu zobrala podkovu. Okamžite ju naplnila radosť a nádej. Povedala, že Boh jej poslal podkovu, aby si zachovala odvahu. V tej chvíli to bolo skutočne jediné, čo sa jej mohlo zapísať do vedomia. Jej nádejou sa stala viera a nakoniec urobila úžasnú demonštráciu. Chcela by som objasniť, že muži, o ktorých sa hovorilo vyššie, záviseli od talizmanov. Zatiaľ čo táto žena poznala silu chrbta podkovy. Viem, že v mojom prípade takisto trvalo dlho, kým som sa dostala z presvedčenia, že určitá vec prináša sklamanie. Ak sa to stalo, vždy nasledovalo sklamanie. Zistila som, že jediný spôsob, ako môžem urobiť zmenu v podvedomí, bolo tvrdenie: nie sú 2 sily, je len jedna moc, Boh. Preto neexistujú sklamania a táto vec znamená šťastné prekvapenie. Okamžite som si všimla zmenu a začali sa mi diať šťastné prekvapenia. Mám kamarátku, ktorá povedala, že ju nič nemôže prinútiť kráčať pod rebríkom. Povedala som: ak sa bojíš, podávaš sa viere v 2 sily, dobro a zlo. Namiesto jednej, keďže Boh je absolútny, nemôže existovať žiadna protikladná sila, pokiaľ človek pre seba nerobí faloš zo zla. Aby ste ukázali, že veríte iba v jednu silu, Boha, a že v zlom nie je žiadna sila ani realita, prejdite po ďalšom rebríku, ktorý uvidíte. Krátko na to išla do svojej banky. Chcela otvoriť svoju schránku v trezore a na jej ceste stal rebrík. Bez prechodu popod rebrík sa nedalo dostať do schránky. Zachvela sa strachom a otočila sa späť. Nemohla čeliť levovi na svojej ceste. Keď sa však dostala na ulicu, moje slová jej zneli v ušiach a rozhodla sa vrátiť a prejsť popod rebrík. Bol to veľký okamih v jej živote, pretože rebríky ju roky držali v otroctve. Vrátila sa po svojich krokoch do trezoru a rebrík tam už nebol. To sa tak často stáva. Ak je niekto ochotný urobiť vec, ktorej sa bojí a nemusí ju robiť a predsa ju spraví. Je to zákon nevzdoru, ktorému sa tak málo rozumie. Niekto povedal, že v odvahe je genialita a mágia. Postavte sa nebojacne situácii a neexistuje žiadna situácia, ktorej by ste museli čeliť,
odpadne vlastnou váhou. Vysvetlením je, že strach pritiahol rebrík na ceste ženy a nebojacnosť ho odstránila. Neviditeľné sily tak neustále pôsobia na človeka, ktorý sám vždy ťahá za nitky, hoci o tom ani nevie. Vďaka vibračnej sile slov, čokoľvek človek vysloví, začne priťahovať. Ľudia, ktorí neustále hovoria o chorobe, ju vždy priťahujú. Keď človek pozná pravdu, nemôže byť príliš opatrný na svoje slova. Napríklad, mám priateľa, ktorý mi často do telefónu hovorí: príďte ma pozrieť a porozprávame sa so staromódnym rozhovorom. Tento jeho staromódny rozhovor znamená, že za hodinu povie asi 500 až 1000 deštruktívnych slov, pričom hlavnými témami budú strata, nedostatok, zlyhanie a choroba. Odpovedala som: nie, ďakujem. V živote som mala dosť staromódnych rozhovorov. Sú príliš drahé. Ale budem rada, keď budeme mať novodobý rozhovor a budeme hovoriť o tom, čo chceme, nie o tom, čo nechceme. Existuje staré príslovie, že človek sa odváži použiť svoje slová iba na 3 účely: uzdraviť, požehnať alebo prosperovať. O čom hovorí človek, povedia o ňom aj iní. Čo si želá pre druhého, to si praje aj pre seba. Kliatby, ako kurčatá, prídu domov na hriadku. Ak muž niekomu praje nešťastie, určite si smolu sám pritiahne. Ak chce niekomu pomôcť k úspechu, praje si a pomáha si k úspechu. Telo môže byť obnovené a premenené prostredníctvom hovoreného slova a jasného videnia a choroba môže byť úplne vymazaná z vedomia. Metafyzik vie, že každá choroba má duševnú súvislosť a aby človek vyliečil telo, musí najprv uzdraviť dušu. Duša je podvedomie a musí byť zachránená pred nesprávnym myslením. V 23. žalme čítame: On obnovuje moju dušu. To znamená, že podvedomie alebo duša musia byť obnovené správnymi myšlienkami. A mystické manželstvo je manželstvom duše a ducha alebo podvedomia a nadvedomia. Musia sa stať jedným. Keď je podvedomie zaplavené dokonalými predstavami nadvedomia, Boh a človek sú jedno, ja a Otec sme jedno. To znamená, že za jedno z ríšou dokonalých ideí. Je to človek stvorený na Božiu podobu a obraz a je mu daná moc a nadvláda nad všetkými stvorenými vecami, jeho myslou, telom a záležitosťami. Dá sa povedať, že všetky choroby a nešťastia pochádzajú z porušenia zákona lásky. Nové prikázanie, ktoré vám dávam: milujte sa navzájom. V hre o život si láska alebo dobrá vôľa vezme každý trik. Napríklad, žena, ktorú poznám, mala hroznú kožnú chorobu. Lekári jej povedali, že je to nevyliečiteľné a ona bola zúfalá. Bola na javisku a bála sa, že čoskoro bude musieť vzdať sa svojej profesie a nemala iné prostriedky na podporu. Na prvom vystúpení však mala veľký úspech a stala sa hitom. Dostala lichotivé oznámenia od kritikov a bola radostná a nadšená. Na druhý deň dostala výpoveď. Jeden muž zo skupiny žiarlil na jej úspech a spôsobil, že ju poslali preč. Cítila, že jej úplne zmocňuje nenávisť a odpor a zvolala: Bože, nedovol mi, aby som toho muža nenávidela. V tú noc pracovala celé hodiny v tichu. Povedala: čoskoro som sa dostala do veľmi hlbokého ticha. Zdalo sa mi, že som spokojná sama so sebou, s tým mužom a celkovo s celým svetom. Pokračovala som v tom 2 nasledujúce noci a na 3. deň som zistila, že som uzdravená. Úplne, z kožnej choroby. Tým, že prosila o lásku alebo dobrú vôľu, splnila zákon. Lebo láska je naplnením zákona. A choroba, ktorá pochádzala z podvedomého odporu, bola vyhladená. Neustála kritika spôsobuje reumatizmus, pretože kritické, nezdravé myšlienky spôsobujú neprirodzené usadzovanie sa v krvi, ktoré sa usadzuje v kĺboch. Falošné výrastky sú spôsobené žiarlivosťou, nenávisťou, neodpustením, strachom a tak ďalej. Každá choroba je spôsobená nepokojnou myslou. Raz som v triede povedala: nemá zmysel sa nikoho pýtať, čo je s tebou. Mohli by sme sa rovno spýtať,
to je s tebou? Neodpustenie je najčastejšou príčinou chorôb. Stvrdnutia tepny alebo pečeň a ovplyvňuje zrak. Zoznam je nekonečný. Jedného dňa som zavolala ženu, ktorá povedala, že je chorá, pretože zjedla otrávenú ústricu. Odpovedala som: ach nie, ústrica bola neškodná. Ty si ju otrávila. Čo ti je? Odpovedala: ach, asi 19 ľudí. Pohádala sa s 19 ľuďmi a stala sa tak neharmonickou, že prilákala nesprávnu ústricu. Akákoľvek porucha harmónie navonok naznačuje, že ide o duševnú poruchu. Ako vnútri, tak aj zvonku. Jediní nepriatelia človeka sú v ňom samom. A nepriateľmi človeka budú jeho domáci. Osobnosť je jedným z posledných nepriateľov, ktorých treba premôcť, keďže táto planéta je iniciovaná v láske. Bolo to Kristovo posolstvo. Pokoj na zemi, dobrá vôľa voči človeku. Osvietený človek sa preto snaží zdokonaliť sa na svojom blížnom. Jeho práca je so sebou samým. Posielať každému človeku dobrú vôľu a požehnanie. A úžasné je, že ak niekto požehná človeka, nemá moc mu ublížiť. Napríklad, prišiel za mnou muž s prosbou o liečbu pre úspech v podnikaní. Predával stroje a na scéne sa objavil rival, ktorý povedal, že jeho stroj je lepší. A môj priateľ sa bál porážky. Povedala som mu: v prvom rade musíme vymazať všetok strach a vedieť, že Boh chráni tvoj záujem a že zo situácie musí vzísť božská myšlienka. To znamená, že ten správny stroj predá ten správny muž, tomu správnemu mužovi. A dodala som: nemajte voči tomu mužovi ani jednu kritickú myšlienku. Požehnajte ho celý deň a buďte ochotní nepredať svoj stroj, ak to nie je božský nápad. Išiel teda na zhromaždenie, nebojácný a neodporný, a požehnal toho druhého muža. Povedal, že výsledok bol veľmi pozoruhodný. Stroj toho druhého odmietol pracovať a on svoj bez najmenších problémov predal. Ale ja vám hovorím, milujte svojich nepriateľov. Žehnajte tým, ktorí vás preklínajú. Robte dobre tým, ktorí vás nenávidia. A modlite sa za tých, ktorí vás urážajú a prenasledujú. Dobrá vôľa vytvára veľkú auru ochrany okolo toho, kto ju posiela. A žiadna zbraň, ktorá je proti nemu vytvorená, nebude prosperovať. Inými slovami, láska a dobrá vôľa zničia nepriateľov so sebou samým. Žiadni nepriatelia navonok. Na zemi je pokoj pre toho, kto posiela človeku dobrú vôľu.